Takže čaute, ja som Max a vítam vás na našom channeli. Je to vlastne channel, kde budeme točiť videá ja, Fear a Zombie. Teraz sme na našom takom serveri. Už tu teda od dneska chvíľku som tu už niečo nahral. Tak toto tu zatiaľ u mňa vyzerá. Takže nebude to úplne proste let's play fest, že od začiatku. Niečo si tu už postavil aj zombie. To ideme teraz poukazovať, zatiaľ toto teda moc není. Fear tu ešte nehral vôbec, toto bol Facebook. Takže Facebook, ja ťa zdravím, aj mám lagy jak pán, když si znižím what's this here, render distance na short môže byť, to je v pohode. No, v pohode to úplne není, ale tak aspoň viacej FPS mám. Tu sa nám už rysuje zombieho barák a tu je nejaká zabludená ovca. Takže toto je iba také úvodnejšie videjko, na to v takom stredovekom štýle dáme nohou, keďže som lenivý behať. Tu je zatiaľ sklad s prázdnymi čestami, čo je úplne epic. Mám už aj nejaké diamanty a čo by som vlastne tu ja chcel robiť dneska? Sám poriadne neviem. Tu by som mohol začať robiť nejaký branch mining alebo niečo také. Uvažujem o tom silno. Tie diamanty som inak našiel v tej džunglovej pevnosti. What the fuck is this? Hej, džunglová pevnosť je to. Sa mi zdá, ešte si budem musieť spraviť lopatu jak pán. Lopatka, OK, bitches. Čo by som ešte také potreboval? Torčky. Mám nejaké torčky? Nemám žiadne torčky. Spravíme si torčky. Veľa ich nebude, ale to je lepšie ako nič, OK. Skladať to pôjde. By som to chcel nejak prepojiť s týmto skladom, ale tak neviem, no, že by tu na takto. No, pôjde to sem. Pôjde to pekne, stade to. Nebudem ešte kúpať nejak extrémne ďaleko. Iba proste tak to začneme jak robiť. Nech je čo robiť. A zase sa mi to nejak tým, ako mi to skáčuje v PSK jak na trampolíne. Konec toto. Sa mi ľúbi, to takto nebude. By sme si nerozumeli. By som si mohol potom F3 priebežne pozerať, že v akej som výške. Takže toto bude extrémne zabavno kopací prdavý diel. A je to teda kanál čerstvo založený. Názov toho bude, že SMG Blaze, to znamená Zombie Max a Jaro. Bude poprdavý názov. Luxus, uhlie, tiež luxus. Kanál bol založený pred asi 10 minútami a je tam úžasných 0 odberateľov. Za čo sme veľmi šťastní a dúfajme, že to takto nepôjde aj naďalej. No, když tu vykúpem toto uhlie, ktorého veľa nemám, to si mohol zobrať aspoň drevo nejaké. To by nebol zlý nápad vôbec. Ja by som si mohol dorábať priebežne torčky. Veľmi priebežne. No a čo bude také hlavné na tom kanále, tak asi teda Minecraft, možno aj nejaké iné hry. Neviem, uvidíme, ešte sme nad tým nejak nedebatovali veľmi. No a teda tak. Mám drevo. Pokračujeme v našom romantickom kopaní ďalej. Budeme dúfať, že narazíme na poklady. A si dorobím ešte teda nejaké torče. What the fuck is torči, ok. Toto nie, jedno drevo mi ostalo, super. Zabil. No a výšku máme, tu bude ešte veľká výška. No jasne, to 75. 75 is epic. Aspoň si doplním zásoby cobblestone. Mohol by som ísť trošku aj takto všelijako. Nech to je také zaujímavejšie, také nepravidelnejšie.
Takže to pôjde takto nejak všelijako kliky, haky, baky, maky, faky. Žiadny nejak cheatovať tu nebudeme, aj OPčka máme vypnuté teda všetci. Takže tak, bude to moje pekne poctivá práca, poctivé hranie. Pomalo by to tak byť. No a teda tak. Gravel, I love you Gravel. You are fucking awesome. Zbavíme sa Gravelu, pretože Gravel je veľmi otravná kocka. Zase tu bol Facebook je čarovný. Toľko skášľam na teba, vieš čo? Ideme dole. Hni si tu. Hni si tu. No, to dáme výšku teraz. Ešte sme furt reálne vysoko. Ty kokos. No. Mne pomaly končí krompač, to je trošku blbé. Žiadne železo ani som nenašiel, to je... Hlavne, že mám 3 diamanty, ktoré si šetrím na dôchodok. Keď budem starý, nevládny, tak si ich nájdem. Pokúcham sa nimi, pomojkam si ich, priviniem si ich k srdcu a poviem im, že som nežil zbytočne. No, počkaj, ja si pozriem, jak mám offnuté zvuky Minecraftu. Tak mám offnuté zvuky Minecraftu. Nice. Ok, ideme na home. Ideme si spraviť ďalší krompáč. What the fuck, ja nemám drevo žiadne. Tak ideme na drevo, no. Som tu teda sám momentálne na serveri. To je môj epický skin. Anonymous v košeli. Sa nejak skúsim vyštverať na tento stromček. No cobblestone sa dám sem gravel si ako pomocný blok. A vyzerá to teda, že už sa smieva. Vyzerá. Mám teda ten render distance na short, takže to neviem 100% odhadnúť, ale na 99,99% tak bude. Yeah, style, ok. No v peci si vykraftíme drevo. Ale nerob, bole. Spravíme si rovno 2 krompy. Facebook shut the fuck up, please. No. No, neviem vôbec koľko to má. Nechcem to nejaké extra dlhé zatiaľ, keďže ešte máme iba videa do 15. No však vlastne máme video ešte iba do 15 minút môžeme natáčať, no tak to už teda ukončíme. Tak hádam sa u vás na našom channeli bude páčiť, je noc, vyspíme sa a odberajte, lajkujte, buďte skvelí, majte sa.